Čaute, moje meno je Matthews. So mnou je tu Michael. Čaute. Sú tu s nami dvaja hostia. Tommy Pro Games. Prixius, čaute. A dneska si zahráme hru Nikdy som. Kto dáva prvší otázku? Ty? Dobre, to mám otázku. Nikdy som. Hej, a ešte vysvetlenie, hej. Keď sme to urobili, máme 5 prstov, hej. Chápim DLS. A keď sme to urobili, tak jedný zohneme a keď nie... Keď sme to urobili, jeden zohneme, chápete? No. Dobre, no. Kurili máme. Dobre, nikdy som, keď som bol s dievčaťom v kine, som si neprdol. Ja nie. Ja nie. Ani ja. Ja som si prvou v kine, ale to tak, ale Ja som si podal v kine, ale nie tak, že... A nebol som... Kurva! Ale nebol som s dievčatom. Dávam otázku. Keď v kine išiel film, nikdy som sa nepočúral. Ja nie. Takú pičovinu dám Ja nie, ty si dal? Marek, ty si... Teraz ja. Hej, ty pomáhaj mu! Ja by že perdnú. Jaj, no ty, ešte lepší. No, ďalšia otázka, Marek, dávaj. Dávaj, Maťo. To je Tommy. Všimnite si, Tommy Pyrotechnik, Gucci topánky, šľapky. Hej, vidíte, a s nami je kameraman Pyromania. A reklama na Viktorky. To zažił nočný... Nočná paralýza? Ja. Kurva! Toto, co máš... Hej, ja znám. Co máš toto, nejaké živý sem, ne? Hej, a ja som mohla cítiť, že pri mne. Dobre, už musíš. Jebať. Dávaj, ja Ideš, Maťo. Paťo, za tebou je Carnotaurus. Tak húd! Miško ešte nedával. Však Mišu nedával. Žem ja? Hej, Mišu, ideš. Nikdy som nezaspal v kine. Ja, hej. Ja Fáte každý vole, ne? Ja by bol nadarný a to bolo také nudné, že ja by polovinu prespal. No dávaj otázku. Ja teraz. No dávaj. Nikdy som si v obchode neprdol. No tak Ja stojím pred bufetom a narob. Mara, ty máš už iba jeden palec. Vyga, ja mám čo dva. Na veľký kúkať. Ja mám ešte 4. A potom rejebo znova, bo ja budem mať ešte. No dávaj ochlama, nie? Dávaj otázku. Dobre, dobre. Dávaj otázku. Nikdy by, Mám 2 palce, hej? keď by púviarku by sebe neperdnú a im more vybnú maure. Bublinky. Bo tam boha, ja robím bubla, nie? Daj ja mi palec. Ciganečky, A ja mám škodovečka. Ty už jemeš nejaký program. Hrajeme na A on ide, on sa doma máme živore, ja mám ešte 2 palce, 2 palce! Budeš ma palci. Tak to ide. Teraz idem ja, ne? Hej, dáme otázku, ty ticho budú. Kto sa na verejnosti posral? Čo tam na verejnosti? Na verejnosti, kurva. Ale... Tak to sformuluj, že kto sa na verejnosti zosral, Tommy. Ja! Ja. A Ideška. A nie, more, nepozval som sa na verejnosti, nikdy som. Ja. Nikdy, Tommy, musíš použiť nikdy. Daj ti otázku. Nikdy som v škole nekúkal na spolužiačkyne zadky. Kurva! Cíka by bolo také fajné pospolu. Tykajon! Ja nie za to, že by ste vypadli s palcami. Ja znam, že všetké kúkáte. No i dávam vúnu otázku. Dávaj ty. A čo ja teraz všetko idem mávať? Nikdy, ja dávam, nikdy som nešmaril pomalíkový petardu. Ja nie som kurva. Takže ja mi Takže to mi vypadnú To mi vypadnú si a bež do piče. Máš ma 3 pokusy, ty to vie. Nie, ty to chobot, hej. Nikdy som sa na Veľkú noc neprežral. Do piči. Ja by sa už rozvíjal. To mi chod za záveru, bo si bar široký. Ale to mi si vypadnú. Nikdy som, Kde Marek, tak dobre. Dávaj. nikdy som nemal, Na hlave kondom. hej, no, môže byť. Ty si mal. Hej, do lyžiarsky. Marek, ja idem tu, pozor mu, nech tak my už sme vypadli. No a teraz vy dvojo. Teraz vy dvaja. My sme tu, A vy dvaja šaudry. Ja mám palec.
My sme tu, nie? A pane tu vypadnutý. Ale tu vypadnutý. A teraz nikdy som nenapísal na tabuľu, že som kokot. Ja hej! Ja som napísal na tabuľu, chodte všetci do piče. No. Prišiel učiteľ! Máš dva palce, to si počíta. To nepočíta, napísal, chodte všetci do No piče. a teraz nikdy som ho nedrbol z bajku. No ty! Tak kúkaj s tým, kurva. A s tomu tyš! Však dal si No, keca, more. No a ešte jedna otázka, čakaj. Posledná, ktorá rozhoduje. Ty si padnú, nie? Nie, No, máme tak ešte sa jeden palec. Nikdy som ho nespadol do potoka. S kým hej? A tu je výherca. Aké máte pocity? Posledne dobre. No tak, no. Druhé kolo. Druhé kolo, ty chuj. Dobre, ešte jedno kolo. Ale máme už 6 minút, takže 4 minúty to musíme dať. Dobre, môžete buď. Ale dávajte sebe otázky, bo ja také otázky dávam, jak poďme pojem. Začínam ja, Viktorky. Ale vún! Chodte všetci do piče. Ale, Black Woman. Všetci do piče. Dobre, môžeme. Nikdy som neukradol dievčaťu byť bajk a som na ňu chodil jak najväčší kokot. Andrej Čakovi. Ja som kolomer, more. Ja mi išťu jak chuj a more, teraz tak rúbko na mňu. A teraz na mňu rúbko. Dávaj otázku, hej, more. Dobre, ich to vyšlo. Nikdy som sa... Čo? Nikdy som sa neposral, keď som išiel cestou domov. Nikdy som sa... To mi ty si sa posral, co utoriš? Nie, ona viete, kto išiel s tatiom tu, príde, mami, asi som sa posral. A nie, ja som dal otázku, ja som ešte nedal. No ja som dával. Aj vún. Ja nie. Ale počítajte cesta do školy. Nikdy som nebol u cudzieho More, ty človeka. sa do školy, ty bo. Nikdy som nebol cudzieho človeka, jak to sa nedá, to si však na šteba, kurva. To sa nedá. Nie, inú otázku polož, lebo to je jasné, že... Ja vám dám. Nikdy som nehral schovávačky večer. Neskoro večer. Ja mám iba 3 Ja som palce. hral. Od 10. pamätáš tomu? A ja o polnoci za Sokolou. Za Sokolou, more. Taký Sokolou je. Zemou. Taký zeští. No a my v Levoči do polnoci hrali. Jak šalený. Dávam otázku. No, Nikdy. nikdy. Nikdy byś. To jest chuj. Dobrý. Dobre. Dobrý deň. No my sa s vami učíme. Váš Matius a s nami tu boli. Brixiu zaujazmaný Paťo. A kameraman. Pyromaniak, čaute.